bola podpísaná vo Washingtone 4. apríla 1949, kde sa zmluvné strany opätovne potvrdili svoju vieru a ciele zásady Charty Spojených národov a potvrdili svoju túžbu žiť v mieri so všetkými národmi a všetkými vládami. A že sú odhodlaní hájiť slobodu, spoločné dedičstvo a kultúru svojich národov. A hneď v článku 1 sa píše, že zmluvné strany sa zaväzujú, ako je uvedené v Charte Spojených národov, riešiť akékoľvek medzinárodné spory, do ktorých môžu byť zapojené, môžete trikrát hádať, mierovými prostriedkami tak, aby nebol ohrozený medzinárodný mier, bezpečnosť a spravodlivosť. Splnené, že? A v článku 2 sa budú usilovať o vylúčenie konfliktu zo svojej medzinárodnej hospodárskej politiky a budú podporovať hospodársku spoluprácu medzi akýmikoľvek zmluvnými stranami, že? Tak si myslím, že citácií bolo dosť, ale jednu na záver. A tá tiež stojí za to. Je priamo z deklarácie OSN, z citovaného 70. zasadnutia, kedy vznikla, kde sa v deklarácii v bode 2 píše, že v mene ľudí, ktorým slúžime, sme prijali historické rozhodnutie implementovať túto agendu do roku 2030, kde v bode 3 sa predsavzali, že do roku 2030 ukončíme chudobu a hlad všade vo svete. A v bode 5, že toto je agenda bezprecedentného rozsahu a významu a akceptujú ho všetky krajiny a platí pre všetkých. Rešpektujúc, prosím pekne, toto si zvlášť zapíšte, národné politiky a priority. Priatelia, toto sú univerzálne ciele a čiastkové ciele, ktoré sa týkajú celého sveta. Tak, milí priatelia. Na záver, čo dodať? Povieme si to zajtra od 10. do 13. pred prezidentským palácom v Bratislave na občianskom zhromaždení ku Dňu Ústavy na Hodžovom námestí. Ale nedá mi dodať niečo veľmi dôležité na záver. Ten, kto pozná ústavu, z ktorej si naša vláda a politici a parlament urobili trhací kalendár, sa píše v článku 2, a ten určite dobre si pamätáte alebo poznáte, počuli ste, že v odseku 1 sa píše, že štátna moc pochádza od občanov, ktorí ju vykonávajú prostredníctvom svojich volených zástupcov alebo priamo. Takže si myslím, že nastal čas, milí spoluobčania, aby sme dvihli zadky, aby sme sa k tomuto spoločne hromadne vyjadrili a preformovali ústavu tak, ako ju naozaj my, ktorým patrí moc, potrebujeme. A preformulovali už od samotnej preambuly, kde stojí, že my, národ slovenský a tak ďalej, teda my, občania Slovenskej republiky, sa uznášame, že prostredníctvom, ale nie už svojich zástupcov, ale priamo sa budeme podieľať na moci. Prídite sa o tomto porozprávať. Ide o nás všetkých. Ide o naše deti. Ide o našu budúcnosť. Zajtra o 10:00 v Bratislave na Hodžovom námestí. Ďakujem, že ste ma vypočuli.